Nazdar hubári. Takže nám opäť trošku popršalo. Nachádzam sa v Perlovej doline. Je 13 hodín. Nadmorská výška tu je 520 metrov. Idem na to. No ale už dosť toho dažďa. Teraz by sa hodil horský e-bike, elektrický. Dole sa je všade zákaz. Na takom elektrickom bajku by to bolo ideálne. Tam hore sa potrebujem dostať. Vždy som chodil s krátkou a tam. Ale treba preskúmať aj nové miesta. Stihol som zdrhnúť.